Dobre, čiže aktuálna situácia je taká. Aha, Marcel, nič. Brezno. Brezno. Aha, pozri. Margicami. Luka. Najzaujímavejšie miesto Margicami. Nebuď krutý. Strátim odberiť Margicami, prestaň. Ty to je kamarát, ktorí neprišli. O. Sed. Sadge. Momentálne sme dorazili do Margecian a ideme nájsť nejaké miesto, kde si sadneme a porozprávam zaujímavé veci, čo sa stali. Lobičko! Kde? A tu nechcem, to je ľudia. Society, ja nemám rád society. Si schizofrenik alebo čo? Nie, som introvert. A ja? Prečo som išiel vonku? Ale to je iné byť s kamošou, vieš, teraz keď niekto zastavil. No ale každopádne ideme nájsť nejaké miesto, kde si ideme sadnúť a poviem vám zaujímavé veci a plán na dnešný pár hodín, lebo o 12 je naspäť, takže ostaňte s nami a sledujte zaujímavé mesto Margicani. Ja fakt neviem, jak sa dostal niekde. Prečo som bol jednoduchšie sa organizovať, než tu hrát. Tak lebo tu je... Ja som zvedený. Luka. To čo sa za backrooms prvom? Backrooms? Došli sme do backrooms. A našem sme potraviny. Marcel. Áno. Je tu Lidl? Nie, ale je to CB a potraviny. Ale ja chcem Lidl. Ja v každom meste má byť Lidl. OK, vyjadrím najprv moje first impressions a potom pôjde Marcel, lebo od nás nebude mať príjemné, ale ja poviem tak, že moje first impressions sú také, že je tu strašne dobrý vzduch, ja viem, že to nesúvisí s mestom, ale proste dopomáha tomu, že dám tomuto mestu bod. A druhá vec je to, že je, neviem, príde to strašne také ako keby útulné, v tom zmysle, že je tu nič, akože v úvodzovkách poviem tu nič, že v podstate je to akoby dedina, ale zároveň je to mesto a neviem, zatiaľ čo som tu, tak proste príroda je super, že ako okolo máte hory a luky a takéto veci. Reálne pred chvíľkou sme išli a bola cesta, ktorá išla, že nikde. Poďte si proste, to milujem na Margicanoch toto, že idete po ceste, zabočte doľava, tu je Marcel a tam je cesta, že nikde. Dole sa vrozie. To je takisto, ako niekto hrá Katam, proste si postaví svoju vlastnú dedinu a potom má okolo toho cesty. Hej, no inak, Margicani je jeden vlastne veľký Katan. Oteraz je to Katan, kamo, sorry, ako. Aké máme suroviny, kameň. Momentálne sa nachádzame pri nejakom pamätníku asi druhej svetovej vojny, typujem. Prvej aj druhej. Je tá... druhý ukrajinský tam. A je to aj socha. A je to takže vojaci tu vidíme. Mhm, môže byť. To je celkom pekné. Yeah. Dobrý skate spot. Wow. To je bol kind of disrespectful, si myslím. Veľmi disrespectful. Dobre, čiže aktuálna situácia je taká. Dobre, čiže aktuálna naša situácia je taká, že momentálne sa nachádzame už v Margecanoch, ale poviem vám pár vecí, ktoré sa stali od dnešného rána. Dnešný deň vôbec nevychádza tak, ako má, pretože, aby ste pochopili, mali sme tu byť štyria a sme tu dvaja a mali nás ešte navštíviť taký dvaja, myslím, z YouTube. Momentálne vás pozdravujem, keď tu vlastne nie ste, ale mal prísť ešte Roman a Dano. Roman neprišiel, lebo... Tak, sa na nás vykašľal. Presne tak. Alebo nejak povedané vie***, to musím cenzurovať, díky za robotu. No a každopádne, fádny situácia bola taká, že ja som ráno už prišiel na stanicu a čakal som tam, ale mali sme sa stretnúť na 45. A ja som tam prišiel s takým mindsetom, že zase Marcel bude meškať a ja sa tam stretnem s Danom a budem sa pýtať, že kedy asi prídeš. Bol som tam sám a bolo 55 a 57 je vlak a ja taký, že nikto tu nie je a tak som išiel na vlak, natočil som aj to intro na začiatku, že asi idem sám. Keď ľudia, celkom vtipná situácia je to, že neprišli kamoši a proste už je 54 a odchádza mi vlak o 3 minúty, tak som radšej už išiel k vlaku a akože neviem, kedy oni chcú dojsť, ale ako... Pri najhoršom pojem sám, no čo už, ale nepochopím toto, že ešte sme sa mali dohodnúť, že na 40 tam prídu a neprišli. Hold, čo už, tak asi naši Margicani sám, no. A potom mi volá Marcel na 58, že už je pri vlaku a ja sa opýtam, že okej, okay, a Dano? Že Dano zaspal. Ja no proste, som prišiel na stanicu na 56, vlaky sa na 57. Tak som išiel rýchlo na vlak, nedal som ani Gorana, ani Dana, pretože to bolo cool, dobré znamenie. Dobre, keď sa tam pôjdem sám asi, strachím sa. No aj idem do vlaku, volám Danovi, čo deje.
trvá to 1 minútu, kým zdvihne, potom to trvá 15 sekúnd, kým niečo povie, takže... To ríči. A povedal, že zaspal. Takže... Máš ešte dva budíky vraj? Mne to nedalo, lebo mne to síce Marcel povedal, že zaspal, ale ja som mu aj tak zavolal, až som sa spýtať, že kde je. Proste som to chcel spraviť. Mm-hmm. A on mi zdiel, že... A ja taký, že... Kde si? A on, že... Ja som zaspal. Čo pilu? Tak nič proste. Dano, teraz ťa pozdravím, keď to kúkáš. Mohol si byť s nami a vychutnávať si krásu margecianského ovzdušia a okolia. A si doma, bo ti trebalo spať. Že vraj si nastavil dva budíky, počkej, tak ja, na čo sú tie budíky, keď nevstaneš? Proste ja to nechápem. No a vlastne aktuálny plán je tým pánom, keď sme tu dvaja, že skúsime nájsť skatepark. Ja som sa spoliehal na to, že keď tu prídu tí kamoši, čo mi napísali na Instagram, takže mi ho ukážu, ale tým, že neprišli, tak si to musím asi vygoogliť. Tak som na to veľmi zadavý, ale momentálne sme celkom hladní a smední a proste unavení, lebo sme stávali, ja osobne o 6 a ty o 2 ráno, takže... 7 dačo. 7 da... Dobre. Kde som išiel spať? Aha, áno, tak sú ešte lepšie, takže ideme si niečo popiť, akože čaj. A ideme ešte nájsť Lidl, a keď tu nebude Lidl... Tak. Keď tu nebude Lidl, no, Margecany, akože hanbite sa. Zatiaľ som spokojný s týmto mestečkom. Páči sa mi, ale keď tu nebude Lidl, to bude veľmi zlé. OK ľudia, použil som Google mapy, lebo nemám šajnu, kde som. Ale zistil som, že skatepark tu je. Ten, čo hľadáme, ale je nejak 20 minút pešo, čo celkom halúza, ale to nevadí, však sa prejde, máme celkom času. Fair. Takže odfotil som si, urobil som si screenshoty v mobile, kde máme ísť a snad tam nejak trafíme, takže to ešte prostý. S Marcelom sme zistili, že ten skatepark je kúsok od stanice a presne opačným smerom, jak sme išli. Kind of epic, takže sme sa trošku prešli. Ale fun fact ľudia, že za celý ten čas, čo som tu, som nevidel nikoho v našom veku. Okrem nás dvoch, nikoho. Žiadnych rovestíkov som nevidel, čo celkom halu. Som zvedavý, či na tom skateparku niekto bude teraz, alebo nie. Asi nie, lebo len taký retard ako ja pôjde na skatepark o 9:30 ráno. Margecano, proste tak. Myslím, že proste nejaké 3 sedmice tam budú. To je na ten skatepark, ja taký ľudia, čo už 40 rokov, že... Alebo nejaký typek, čo na 60, že zdravím, nový. Že poď sa pomôcť. Ok ľudia, teraz sme konečne našli to miesto a vyzerá to tu brutálne. Akože... Fakt, veľký shoutout Margecianom za tento skatepark, vyzerá to šálene dobre, už sa tiež všetko vyskúšam a zabijem sa na tom. To je dobrý beton. Ale neviem, ako flat vyzerá tak, že nepríjemne, ale dá sa to vydržať. Ale inak, čo sa týka prekážok, tak akože extrémik. Reálne. Veľmi pekto to je. Musím uznať, že na to, že sú to Margecani, také malé mesta, majú väčší skatepark než Košice, čo je druhé najväčšie mesto na Slovensku, tak je to fakt hamba. Akože pre Košice. Takže fakt ako shoutout za toto. Je to mega. A to sa nejak volá. Rebaket. To bolo to, ale nie. Metr patino. Ja. To bolo dobré. Juhu guys, môj prvý grind trick, síce nič špeciálne, ale aspoň dačo. I mean... Akože pomalé, ale... Bolo. Bolo, aspoň sa... Bolo tu. Dobre. Teraz mám kameru ja, teraz si môžem povedať čo chcem. Margecany sú kinda overrated, what the fuck, prečo ste chceli, aby sme tu prišli, však to nič není. Akože, nebolo to, že zasné. Tak to vyzeralo zle. Z tejto strany akože vyzeralo to, ale zároveň sa mi zdalo, že dačo tam je zle. Fuck. Dámy a pani, je tu koniec dnešného videjka a možno sa pýtate, prečo je tu tieň a tma. Lebo som tak trošku zabudol natočiť záver v ten deň, sorry, a momentálne je 18:41 a práve to striham. No sorry, bože, no tak, no,
pointa je, že vítajte na konci videa. Každopádne ďakujem každému za pozretie. Mrzí ma, že toto videjko z Marketsa bolo trošku kratšie. Pár záberov som musel vystrihnúť kvôli YouTube. Tí z vás, ktorým som si písal na Instagrame, vedia. Tí z vás, ktorí nie, tak si sa sami ukratili. Máte mi písať na Instagram. Vidíte? Vidíte, aké výhoda mi dať follow na Instagram? Keď už to spomínam, tu vybehol. Pacnite tam follow, keď si so mnou chcete písať. Takže aby som to zhrnul, ďakujem každému za pozretie a za podporu. Budúci týždeň vo štvrtok, pokiaľ sa niečo nestane, by mal ísť šaviť progress hashtag 4 a potom už neviem. Začala škola a bude toho trošku viacej, keďže mám aj viacero kružkov a musím sa aj viacero učiť, ale nemyslím si, že to bude taký veľký problém, pretože nájdem si čas na videjka, aby som ich mohol natáčať, takže neviem, čo vyjde po šaviť progresse, ale nejaké videjko bude, takže budúci týždeň šaviť progress, zatiaľ sa majte, užívajte života a čaute.